Ahojte, čaute, vitajte, vítam vás u dnešného videa. V tomto videu vlastne budem stavať na mojom svete, ktorý som robil s príkazom GIV. A tú vilu som robil v kreatíve, ale inak bolo všetko naťažené, postivo nagrivované. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a môžeme ísť na to. Ideme teda stavať vlastne automatickú farmu na obilie, zemiaky, proste už čo tam budete chcieť zasadiť, ale v prvom rade dám normálny jedeň. Clear. Dobre. Takže na tú farmu vlastne budeme potrebovať bloky, ja si dám kvarc. Kvarc a použijem asi tento, vyzerá to pekne. Budeme potrebovať ešte sticky pistony. Sticky pistony, redstone. Redstone, redstone repeater a ešte páčku lever. Toto je vlastne všetko, čo budeme zatiaľ na svoju farmu potrebovať. To som to nechtiac rozbil. Tak postavím ju asi tu na za domom. Vyzerá to ako najideálnejšie miesto, lebo tu tých fariem bude celkom dosť. A postavím ju tu na takto ležmo. Taký asi 5 radovú. No, podľa toho, ako mi to vidie, ako sa mi bude chcieť. Takže v prvom rade položíte takto 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dáme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 blokov napríklad, proste ako chcete širokú farmu. A teraz vlastne budete dávať tie sticky pistony tu na takto vedľa seba. A potom po nich navedieme redstone. Hop. Hej. Takže vlastne je ich tu 10. Tu pod týmito pistnami bude toto. Zas tam dajte kvarc alebo ľubovoľný blok, čo ste si zvolili. Je to priamo môj krásny živý plot. Tu na za týmto vlastne bude voda, ktorá bude všetko, poviem tak, že splachovať. Čože je vlastne pravda, ona to bude splachovať všetko z tej farmy našej dolu. Toto tu na zatiaľ nezatvárajte, lebo to budeme ešte potrebovať. Toto budeme ešte potrebovať, lebo tu sa bude dávať nakoniec tá voda. Aby to bolo pekné. Tak to tu dáme takto. Aby to robilo ten taký krajší štýl, to nazvem. Neviem, ako inak by som to mal nazvať. Keď ja odkopete, aby to nepripomínalo tú hnusnú trávu tu na, ktorú kvázi ja všade mám. V dome už si sa nie, ale ale mám. Teraz vlastne navedieme redstone tu na takto dole. Poviem trebárs. O, to čo tu je? Jaj, tu som mal môj starý dom. Ak si pamätáte ten maličky.
Tak tu vlastne bude, poviem, ešte chcem dlhšiu farmu. Poviem, že chcem takúto dlhú farmu, napríklad proste. Dĺžku farmy si zvolíte vlastne podľa toho, keď rozlejete jeden kyblík vody. Aspoň ja to tak robím. Dáte jeden kyblík vody, použijete takto dva bloky. Spravíte toto. Teraz vlastne zistíte, pokiaľ vám maximálne ten jeden kyblík vody dočiahne, ale keď spravíte takto, že umelo ich tu dáte proste len tak na skúšku viac, tak budete vidieť, že, z tej farmy by malo spláchnuť viac, ako keď tam neháte. Keď si všimnete, tak teraz z tej farmy spláchne o mnoho viac. A dáme tu na tú bočnú stenu, aby sa ešte predložila voda. Tento jeden. Vlastne neviem prečo to je takto, ale netuším vôbec. Nevadí. Ale proste viete, že potiaľ to maximálne po túto dokážete dať tu tie semien. Dobre, vlastne vodu teraz môžeme všetku odstrániť. To ja som chcel len tak, aby ste videli, že na skúšku. Tak sa to vlastne aj v skutočnosti skúša, ale chcel som to proste aj sám ukázať. To tu môžem zavrieť tým pádom. Tuna si dáme takto jeden blok. Položíme podaň redstone a ideme vlastne ťahať celý redstone signál. A redstone signál vytiahneme. A vytiahneme ho vlastne tady hore. Toto si tu zavriem, aby som si náhodou na to vodu nepustil. To je taká moja menšia uchylka, ktorú sa mi vždycky podarí spraviť. Tak. A teraz vlastne navediete na tie pistny všetko. Ale pre istotu, aby to fungovalo tu na hoci kde, dáte redstone repeater a posuniete ho o jedna dozadu. Nepodarilo sa ani to tak, ako som chcel, tak tu na ešte navrch môžeme dať jeden redstone repeater. A vlastne teraz sú úplne všetky zavreté, teraz to je správne. A teraz keď ho vytiahnem, tak je to úplne správne. Tu na teraz môžeme naliať vlastne kyblíky s vodou. Ešte takto pre istotu vždycky spravím. A teraz už je ľudia úplne na vás, ako si to dodekorujete. Úplne na vás, ako si to dodekorujete, ale ja to vždy robím tak, že to obstávam pekne, aby ten redstone nebolo vidno ani nič. Ja to vždy robím takto. Aby ten redstone fakt úplne vôbec nebolo vidno. Zvolám tu kúsok plotíka. Nevadí. Zvolám ho celý. Moje dekorovanie je v kýbli. Nevadí, mne to nevadí. Asi na dekorácie v Minecrafte nepotrpím.
Ja nie som kto vie aký builder, ako mi to ide podľa tej videa, že úplne chudá proste. Nič moc. Nestával som podľa tutoriálu, proste som stal sama, je to proste hnusné. Ešte si to potom nadekorujem, aby to tam nejako vyzeralo. Musím to tu na takto pozatvárať. Nejdem robiť tak veľkú farmu ako on, to sa mi vôbec nechce. Hlavne už nie na videu. Ja viem, že to vyzerá blbo, že na jednej strane sú 3, na druhej 1, ale nemá... No, mám. Ale keď to robíte v survivali, tak je to viac nákladné, no. Väčšinou v survivali sa to robí z dreva, alebo z nie, z cobblestone, ale zo stone. To potom, aby to nevyzeralo divne, tak tento dom pôjde preč tu na úplne, lebo musím dotiahnuť ešte kus hliny, kus pôdy. Tu na ten domček tam potom vlastne stať nebude. A vlastne teraz úplne nakoniec robím tak, že toto zatváram. Aby to proste nebolo vidno, aby to bolo také krajšie. Mne sa tak proste viac páči, no nemusí to každému, ale... Ale mne sa to proste tak páči. Zase prší. Koľko v každom videu, čo robím, prší. Fakt v každom videu, čo robím, tak prší. Ešte o jedno to musím zdvihnúť. Škoda, že nemám World of Edit, by sa mi to robilo ľahšie. Tak a teraz tomu spravím takú striežku, čo sa mne najviac páči. Škoda, že nie sú v Minecrafte quartz slaby, to by som chcela, aby strašne pridali, alebo nejaké auto. Čo proste fakt sa dá vykraftiť, že aby sa normálne dal na tom jazdieku, napríklad vo vozičku, išlo by to na uhlie, jak parná mašinka, ale nepotrebovalo by to koľaje. Proste fakt, že jak modované autá, no. Také, čo si by som chcela, aby Mojang spravil. Tu na ešte, je tu dva bloky vysoké, čo? Musím tu dať torčku nejakú. Lebo keď tu nedám torčku, budú sa mi tu spawnovať mobovia a to nechcem. Tu úplne celé takto krásne osvetlím. Aha, sa mi to nepodarí dať. Nevadí. Nevadí. Nevadí, mne to vôbec nevadí. Tak a teraz keď našu farmu máme skoro hotovú, stačí už len zobrať matiku, netherrightovú a ešte seedy. Taká obilia, to je proste najlepšie jedlo. Zorať. Trošku som to pokazil, nevadí. Zorať, zobrať, seedy, zasadiť. Aby ste to mali tak stačí tu na vykopať. A nemať hlavne pod domom dieru, ako mám ja. Zobrať hopry. Hopry a... Ja to robievam tak, že tu si vykopem ešte jednu lajnu, veď niektorí to robia tak, že dávajú len hopry a navedú to do domu, ale mne osobne sa to tak nepáči. Radšej to robím. To.
vlastne takto zavreté. A tu dole prídem. Prídem. Toto zrovnám. Dám sem kľajnice. Ježiš, som sa zľakol. Rail. Dáme takéto. Tieto klasické. Ja mu tu lámu zabijem proste. Jaj. Mi veľmi prekážajú tie lamy. Proste musí byť v každom zadku. Koľko má lama životov? On má invis? Odkedy? Ja chcem hitovať. Neviem, kde je. Tu je. Už si pol. Daj. Stalo pršať a vlastne tu takto. Dáme redstone. Redstone blok, no ja používam redstone blok, neviem prečo, zase mi to viac estetickejšie. A dovtedy, dokým vlastne bude sa dať, teda počkať. Tak ľudia, ako môžete vidieť, farmu som trošičku vylepšil, dal som sem plod, aby mi sem nechodili zvieratá a neničili mi to. Je to trošku suché pod tým, áno, všimol som si to, ale až neskoro, nevadí, to vôbec nevadí, takže tak to bude rásť. Aj s vodou, aj bez vody je to rovnaké. Potom už stačí stlačiť len túto páčku a minecart, ktorý som popod to dal celý, ako môžete vidieť, tak tu je, tu bude behať, vidíte. On vlastne zbiera šecek, všetko to a vlastne všetku tú úrodu, keď ho spláchnete a potom vlastne chcete zasadiť na novo, tak tu ešte je bránka, takto. Tu dám bránku a normálne prejdete a máte pokoja, zasadíte znova. Automaticky sadič to urobiť neviem, ale... A tak no. Automaticky sadič urobiť neviem, to sa mi vidí, že sa to nedá. Toto je vlastne moja farma, automatická farma na jedlo a v ďalšom videu si ukážeme farmu na sugarcane. Ja sa v tomto videu s týmto... S vami lúčim a zatiaľ čau!